Ahojte priatelia, tak zatiaľ čo ja som si išiel zabehať, Paťka práve teraz spravila prvý krok a vyrazila na cestu nezlomnosti. Ahojte, je 10 hodín, akurát vychádzame z Hodonína, začne ma tu odprevadiť môj priateľ, Ocino a mamina ide prvé dni so mnou, takže držte palce a teraz už by malo Ríško dať von vlastne Donio link, kde sa môžete zapojiť a podporiť nás na tejto ceste. A čo, no, tak držme si palce. Čaute. Ale aj beh je o nezlomnosti, pretože ak sa vám nechce, tak sa treba postaviť a ísť. Takže štartujeme to, pridávam link na Donio, podporte každý jeden kilometr a my za Strong Power sa do toho pridávame takisto, takže každá jedna objednávka, ktorá pôjde cez e-shop, bude 10%